večer. Volám sa Katarína Pupaková a prišla som z výskumného inštitútu vedeckého Fuck the Men. Prečo som sem prišla, to je veľmi jednoduché, hej? Proste začína ten hnusný mesiac na písmeno M, podozrivo na písmeno M ako to hnusné slovo muž, hej? A už sa nám to začína lepiť, hej? Všetko je také presladené, už tie včeličky tam lietajú, hej, rýchlučko, kravičky skáču na tie kravičice. Chápem, že pánom to príde vtipné, však jasné, dopamín je dopamín. A to je hormón inak. Vieš, už to skáče a proste všetky tieto zvieratka už to robia, už sme aj my by sme chceli a tam. Ale toto nie je problém. Toto by som ako nepovedal, že toto je problém. Problém sú motýlikovia. To sa nesmie. Motýlikovia totiž to prdia fenyletylamín. Fenyletylamín je hormón zamilovanosti a ten môže mať, ako by som povedal, veľmi dangerozné účinky na ženy. Dangerozný je nebezpečný pre pánov. Takto jednoducho žena, ktorá sa nadýchne toho prdíku, tak odloží mozog do kozmetickej taštičky a je schopná podriadiť sa vôli nejakého nižšieho primata. Hej? A už to fičí. A práve preto ja takto chodím po týchto prednáškach a prednášam pre ženy, ako sa uchrániť pred vzťahom, hej? Nikdy nechceš, ty moja tiež nechceš, že sa ťa niekto spýta raz v živote, že si šťastná a ty povieš, že nie, ja som zadaná. Nechceš to, nikto to nechce, vieš? A často sa ma mnohí pýtajú, že prečo to nefunguje na mužov, ten fenyletylamín, hej? No to je veľmi jednoduché, lebo na nich funguje ten dopamín spomínaný, hej? Dopamín vyprdel dinosaury. Ten sa dostal do zemskej kôry, spôsobil dobu ľadovú a teraz každý muž, ktorý sa postaví na tú zem, tak je preddopaminovaný. Oni to majú namiesto mozgu potom. To je dopamín, je hormón sexuálny, chápeme? Chápeme sa. Každopádne, priatelia, teraz nám ide o tie následky, hej? Žena moja žena. Ty, keď sa pôjdeš do vzťahu ako nič, hej, chodíme za ručičky, dobre. Ale začne ten dopamín tam robiť veci, hej? A už ideme do kina a potom ku mne na film, čo? A bude sviečka jedna zapálená, tá zhasne a je koniec. Hej? Je koniec, pretože môžu byť deti. A ja som vám prišla povedať, že čo to znamená materstvo, hej? Materstvo, čo to všetko obnáša pre ťa, ako sa treba pripraviť, milé ženy. Aj muži, hej? Takže ja mám tu také skrátke zo pár bodov, že ako sa pripraviť na materstvo. To by vás mal odstrašiť. Tak žena napríklad, hej, dáš si župan a vreco fazule si dáš na brucho. A po 9 mesiacoch to takto nosíš, tak 10 odobereš. A nosíš ďalej, celý život, hej. Ďalší krok je, že muž musí urobiť to, že napríklad ideš do drogerie a vysypeš tam celú peňaženku a povieš, že môžeš si zobrať koľko chceš a prídeš do supermarketu a rovno si tam necháš od zamestnávateľa prúdiť plat. Hej, proste do supermarketu. Ďalšia vec sú také praktické vecičky, že ako uspať dieťa, hej? Od takej 5. od poludňa chodíme s ním, tak to si trénujete, hej? Takže si zoberte mokrú tašku zhruba 3 až 6 kg. Chodíme od 5. popoludní sa prechádzame s tým po obývačke, potom okolo 10. si môžeme zľahnúť. O 12. zase vstávame, opäť sa prechádzame s mokrou taškou po obývačke, hej. Potom môžeme si ísť o 1. na chvíľku ľahnúť, dáme si budík zase na 3. hej. O 2. nemôžete zaspať, tak si idete dať panáka. Najneskôr o 3/4 na 3 idete do postele. O 3. vyskočíte, ale nerozsvecujete.
do 4. spievate uspávanku o 5 vstávate na raňajky urobiť. Toto robte zhruba 5 rokov a tvárte sa pritom veselo. Samozrejme, treba nacvičiť aj krmenie, hej? Takže zoberieme taký väčší melón, vydlábeme dierku asi zhruba o pingpongovej loptičke, zavesíme to na špagát a rozhúpeme. Hej? Uvaríme si kukuričnú kašu a snažíme sa ju dostať do melóna. Samozrejme sa pritom musíte tváriť, že ste lietadielko. Takže musíte vrčať a choroživými pohybmi sa to tam snažiť dostať. Keď tam dostanete polovičku tej kaše, ste úspešní, tú druhú polku vylejte na seba. Toto ste zvládli krmenie ročného dieťaťa, potom sú samozrejme batolatá, hej? To funguje už proste tak, že všetky pohovky natrmenie ako masnou pomazánkou, zaclony džemikom a za radiátor hodíme chleba s maslom a necháme ho tam niekoľko mesiacov. Jasné, potom sú, vieš, nacviky na prechádzku, proste prídeš, oblečíš sa pol hodinu, čakáš pred záchodom, hej? Potom prídeš vonku pred dom a zase sa vrátiš naspäť. A zase ideš tam a takto zo 4-krát, potom ku bránke, potom zase ku dverám zo 4-krát, potom prídeš už na tú cestičku, veľmi pomaličky sa prechádzaš, skúmaš každý papierový kapesník všetkého mŕtvého chrobaka, každý špak skúmaš a keď začneš kričať a susedia už sa na teba dívajú, že tak sa vraciaš naspäť, hej, to je všetko v poriadku. A potom už naozaj taký ten posledný krok, že nákup. To už sú také väčšie deti, tie predškolské, zhruba ku tomu pasuje taká dospelá koza. Takže zoberiem si dospelú kozu, idem do supermarketu. Ak chceme viacej detí, jedna koza nebude stačiť. Takže zoberiem si tie kozičky, idem do toho supermarketu, skúsim nakúpiť na celý týždeň bez toho, aby som z nich nespustil zrak a zaplatím všetko, čo zožilo zničia. A naozaj už taký posledný krok. Navštívte nejakých nešťastníkov, ktorí deti majú a porozprávajte im o tom, ako by to robiť mali a ako by mali deti vychovávať a užite si to, že vtedy posledný krát budete mať pravdu. Priatelia, tak, toto bol môj dnešný príhovor, tá prednáška. Ženy moje, vidím, že už niektoré sú nadýchané do fenyletylaminu. Ja už tiež chodím so vzduchovou maskou, treba to, v Číne si myslí, že prečo chodím s tými maskami. To muži, akože kryci znamenie tam majú. Ale každopádne, toto priatelia, dajte si pozor, ja som Katarína Popoková a zdravím zo združenia Flak da Men.